Ahoj. Ďalšia otázka padla, ako a prečo som prestal fajčiť. Prečo? Uvedomil som si 3 veci, ktoré si fajčiar v podstate neuvedomuje. Prvá vec je, že extrémne množstvo času to zaberá, lebo sedieť pri cigarete, dajme tomu 20 krát za deň, len 5 alebo 7 minút, minimálne 100 minút. A veľakrát to býva viac. Býva to tak 10 minút, a pri 20 cigaretách je to 200 minút. A 200 minút sú 3 hodiny času. 3 hodiny zabitého času. Úplne zabitého. Druhá vec, peniaze. Keď to zrátam, ročne ma stáli cigarety 1500 až 1800 eur, ale skôr 1800 a viac. 1800 eur za rok. To je aj v dnešnej dobe v celku príjemná dovolenka týždňová. Alebo čokoľvek iné v hodnote 1800, kopec zážitkov, ktoré budeš mať navždy pamäti s ľuďmi, ktorých máš rád, s ktorými chceš byť, alebo si niečo vynoviť. Proste miesto toho, že posedíš niekde na terase, alebo v krčme, alebo kdekoľvek v práci, len tak vonku a proste budeš vyfukovať dym. To je neskutočné. Ročne 1800 eur. A tretia vec, ktorú si fajčiari nepripúšťajú, i keď vedia, že to tak je a mala by to byť tá najdôležitejšia vec, je zdravie. Ale fajčiara toto nezaujíma. Si hovorí, mne sa to nestane. Mne sa to nestane. Nuž, to nikto nevie, či sa to stane alebo nestane. Ale zdravie, vykašliavanie, návyk na nikotín, proste tie sračky vnútri v plúcach, v tele. Taká tá závislosť, neustále taký nepokoj. Mám tie cigarety, budem ich mať a čo ak si nebudem môcť zapáliť a čo budem teraz robiť? Nič. Budeš nefajčiť a nefajčenie mne osobne, a verím, že všetkým, ktorí prestali a ktorí len prestanú, prinieslo nenormálne, ale že nenormálne množstvo benefitov v podobe oveľa viac peňazí k dispozícii, oveľa viac času na čokoľvek, či už viac času na trávenie s rodinou, lebo hovoriť, počkaj, najprv si zapálim, počkaj, idem si zapáliť, počkaj. Ja odkedy som prestal fajčiť, tak to nemusím povedať, počkaj, idem si zapáliť. Áno, keď mám niečo rozrobené, počkaj, toto musím aspoň položiť, aby som sa ti mohol venovať. Ale nie je nezmysel typu, počkaj, najprv idem fajčiť a potom sa ti budem venovať. To je ako vymíňaš ma za cigarety? Tak to nie je dobré. Nevymieňaj ma za cigarety. Som snáď viac ako cigarety. No a samozrejme to bol finančný a časový benefit a ten zdravotný, o tom sa snáď nemusíme baviť. A že ako som to docielil? Není problém prestať fajčiť pre fajčiara. Pre fajčiara je problém nezačať znova. Ja som prestal za svoju fajčiarskú kariéru, čo som fajčil. 20 rokov som fajčil. Som prestal, hádam, 100-krát, ak nie viac. Ale 100-krát som aj začal. Lebo začať je problém, hej. Máš k dispozícii cigaretky, však jednu si dám, to už nič. Keď si dáš jednu, tak si v prdeli si tam, kde si bol, alebo na tom ešte horšie. V priebehu 2-3 dní si presne tam. No a že ja som cigarety vysadil zo dňa na deň. Neexistuje, že budem zmierňovať intenzitu fajčenia, že nefajčím 20 cigaret, ale len 5 alebo 10 a potom zase menej a menej. Asi sa to dá, mne toto nefungovalo. Proste to musí byť radikálne riešenie. Cigarety stop. Ideálne sa ich úplne zbaviť. V mojom okolí boli fajčiari a nemohol som to odstrihnúť úplne, lebo všade okolo mňa sa fajčilo. Či už
v domácnosti, v ktorej som žil a žijem, keď sme boli na chalupe. Proste okolo mňa sa fajčilo, napriek tomu som to dal. Ako? Dôležitá vec. Prijal som identitu, že áno, ja som nefajčiar. Chvíľu to trvalo, kým sa moje telo, moja myseľ, môj mozog stotožnil s tým, že ja som nefajčiar. A keďže som nefajčiar, tak mi nepatria cigarety do ruky. A v tejto identite som zostal. Teraz je to 39 mesiacov, čo nefajčím. Dúfam, že to ešte hodne dlho takto bude. A je mi dobre. A ešte ku všetkému treba mať aj taký prvotný impuls. Ja som chcel, hlavne som chcel vyskúšať, že aké to je byť nefajčiar, čo to tým ľuďom prináša. Prečo oni nefajčia? Jak to, že oni nefajčia? Však to je také fajn. A hovorím si, ja chcem skúsiť, prečo nefajčia, čo im to prináša. Zistil som, že to je ešte viac cool. Nefajčiť je ešte viac cool. A ďalším môjim spúšťačom, a to bolo mesiac predtým, ako som definitívne prestal, bolo vyhlásenie mojej céry, za čo je vďačím a budem vďačiť do konca života, keď mi ako 3-ročná, tesne po svojich narodeninkách, povedala: Tatinko, prosím ťa, prestaň fajčiť, lebo ja si prajem, aby si bol navždy zdravý, aby si bol so mnou, aby si mi nikdy nezomrel a neochorel. Toto keď vám povie 3-ročné decko. Tak vtedy som sa vážne zamyslel, sakra, ona má svatú pravdu. Ja keď to nezmením, tak to môže dopadnúť špatne. Tak som sa nad tým začal zamýšľať a vtedy som prestal. Dajme tomu, že vtedy to bolo 100-krát, keď som prestal, a v priebehu týždňa som začal znova, lebo som nemal prijatú identitu nefajčiara. A fajčil som znova. A v priebehu tých 2 alebo 3 týždňov, čo som fajčil, tak som fajčil jak komín na starej továrni. Proste to išla cigareta za cigaretou. Nevedel som s tým prestať, až som počas tých pár týždňov prijal do seba tú identitu, že do keľu. Toľko ľudí to zvládlo, toľko veľa ľudí to už zvládlo, musím to zvládnuť aj ja. Sú ľudia, ktorí to nezvládli a držím im palce, aby to zvládli. Je to ľahké, je to jednoduché. Treba prijať identitu, som nefajčiar. Som nefajčiar. S týmto sa zžiť. A keď ste nefajčiar, tak fajčiť nebudete. Lebo vám to nechutí. Je to odporné. Môj absťah trval 5 dní, áno. Nedalo sa so mnou vydržať, ja si to uvedomujem. Nebol som agresívny ani zúrivý. Proste som nekomunikoval. Ja som mlčal, odpovedal som stroho áno, nie, neviem. S nikým som sa v podstate nebavil. Ale hovorím si, tak jak sa návyk buduje 21 dní, tak aj zlozvyk, alebo o návyk sa prichádza v priebehu nejakej doby, len to musím vydržať. U mňa to trvalo len tých 5 dní. 6. deň som začal usmievať a v podstate som nemal absolútne žiadnu chuť na cigaretu. Nemal som absťah, život začal plynúť normálne ďalej a ešte krajšie. Bolo to úžasné. Skúste to. Je to skvelé. 39 mesiacov nefajčím, to sú 3 roky a 3 mesiace. A chcem si to zachovať naďalej. Prináša mi to len benefity. Dúfam, že bude aj vám. Čaute.